Čaute ľudia, som Tarkel a vítam vás u nového videa. Tentokrát je to znova z Minecraftu, ako môžete vidieť. Je to zo serveru, ktorý sa volá Hypixel. Dneska si zahráme nejaký ten terán. Dajte like a odber. Snažím sa dosiahnuť 100 odberateľov. A predtým ako začne video som chcel ešte povedať, že pozrite sa, koľko ľudí nie je prihlásených na odber. To sa mi ešte ani nestalo, aby toľko ľudí nebolo prihlásených na odber. Takže som vám chcel povedať, že nech dáte odber, aby sa to zmenilo. Dajte like a odber, snažím sa dosiahnuť 100 odberateľov. Myslím, že to zvládneme. A bez ďalšieho obkecávania, poďme na to. Dobre, dámy a páni, musíme počkať, kým sem príde 24 hráčov. A potom sa začne hra. Dúfam, že to vyhráme, lebo ako vyhrať by som to chcel. Ten terán ma hrozne baví, aj keď veľa ľudí bude asi proti mne teraz, ale proste mne to proste baví. A som zvedavý, že ako vyhrám, no, som zvedavý, či vôbec vyhrám, lebo málokrát som tu vyhral, ale budem sa snažiť vyhrať, aspoň. A tak môžete dať ten odber, ako som povedal, chcem 100 odberateľov, je to môj sen. A ak to dáme, tak bude špeciál, ešte nepoviem aký, to je prekvapenie, ale dajte prosím vás odber, hlavne odber teda. Môžete dať aj like, ale hlavne odber potrebujem. Hlavne odber, áno. Za 5 sekúnd sa začne hra. Nice. OK, 19 hráčov sa teda hrá, aj keď nás nebol plný počet. Dám si potiony fajnové. A teraz sa len snažím udržať, len dúfam, že nás nikto nepodkope, lebo to by bol dosť fail. No, som spadol, nevadí. Nevadí ľudia, musím sa udržovať a snad nespadnem, lebo to nechcem, aby som spadol. By sa mi nepáčilo, ale tak musím sa snažiť, no. Bo keď sa budem snažiť, tak nespadnem teda, ale tak budem sa snažiť proste, ale tí kokso ľudia, ako už sa toto aj ničí. Len ja sa strašne bojím, že ma niekto podkope. Ja to tak neznášam, keď ma podkope niekto. Proste to je otras, keď ma niekto podkope, proste. Ja to tak nenávidím, ľudia. Ani by ste nevedeli, jak. What? My sme spadli až úplne dole. Tak teraz, ak spadnem, tak to bude dosť veľký fail. Nemôžem spadnúť, nesmiem spadnúť. Ale ak spadnem, tak to bude fakt veľký fail. Musím sa snažiť, aby som nespadol. Ale celkom sa mi to aj darí zatiaľ. Dobre ľudia, akorát som tunak. Stále som nespadol a snažíme sa tunak, ako my už posledný sa tunak snažíme, aby sme vyhrali vôbec, lebo ako toto je ako Dobre, rýchlo hore ľudia, dúfam, že sa mi podarí ísť hore, lebo ako toto je na to, aby keď ľudia spadnú, aby sa vedeli niekedy hore dostať. Dúfam, že sa dostaneme hore, lebo no, tak nič, ľudia, škoda. Dobre ľudia, takže sme v ďalšej hre a som zvedavý, že teraz sa fakt budem snažiť, hej, lebo dám si potion, potion si dám tento aby som mal speed, nice. A musím sa fakt snažiť, aby som vyhral, lebo to nevyhrám inak. Dúfam, že ma tu znova Ježiš, skoro ma znova podkopal. Som v druhom poschodí, takže to je nevýhoda, ale tak budem sa snažiť. Dobre, ľudia, ideme na to. OK. Ježiš, dobre. Ten sa podkopal sám, takže to je mi jedno. Tunak musím sa vyhýbať. Hop! Joj! Dobre. Joj! Musím sa snažiť. Joj! Ľudia, to jak som mohol skočiť hentam? Bože môj. Joj, veď ma skoro podkopal. Skoro ma podkopal. Čo je? Ľudia, to je nenormálne ako. Ale som zase rád, že ako je nás už tu celkom priemerne málo, ale tak ako pomerne nás tu málo, ale tak ako neviem, ako joj, ľudia, rýchlo hore, veď ale jasné. No. Na ďalšej hre teda, aj keď jaj, bože môj ľudia, to čo bolo?
OK ľudia, je tu ďalší round, takže run. Bežíme ľudia, ideme na to. OK. Dal som si potion, ktorý ma spomalil, ale tak nevadí. Hádam, to zvládneme nejak, ale tak zatiaľ sa mi darí, musím si zaklepať, ale nevadí ľudia. Zatiaľ sa darí celkom, ale tak ako, neviem no, ako hop, dobre, a musím skočiť tak vysoko, aby to bolo lepšie. Takže tak no. Ľudia ako, ja neviem, ako, ako ja to tak nemám rád, keď spadnem z tých oných, ja to tak neznášam. Nenávidím to ľudia, fakt. Nemám to strašne rád a vadí mi to, ale tak hádam to zvládnem, snažím sa, takže yes, dobre, nice, našťastie som to dal, našťastie, to bolo vážne, že našťastie, fakt. OK, sme tu už len asi 4, no asi 2, sme, nie, je nás tu viacej, sú ešte ľudia, ktorí sú ešte podobnou, takže hádam tam nespadnem, ale tak dúfam, že nespadnem, lebo ako už je to tu ťažšie, tak som nakoniec aj spadol do vojdu. OK ľudia, tak sme v ďalšom kole, necítim nejakú, ako, ja neviem, ja furt vravím, že sa budem snažiť, ale ako zatiaľ to vypadá, že prd bude z toho, ale tak ako, neviem no. OK ľudia, už začala hra, akorát teraz začala hra a ideme, dobre, zachytil som sa, našťastie som sa zachytil, pretože skoro som vletel dole, ale tak nevadí, aj keď vadí, ale tak čo už mám na to iné povedať, ľudia, a tak, no, skúsim tunak ako dáme, a hop, dobre, nice, dal som to, a hop, OK, a tunak rýchlo skočím, dopadol som našťastie, hop, ľudia, musí byť napeckované poriadne, a to je super toto, že to akože zvládne vlastne, takže toto ako skočiť, chápete, takže ako, tunak sme asi dvaja sme tunak zatiaľ, už padajú aj ďalší hráči, nice, ale ako na finale to je strašne, ale ako, neviem no, ako to skôr, no jasné, už tu dopadli, díky, podkopal si ma, ďakujem ti pekne. OK ľudia, toto bol koniec videa, dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like a odber, snažím sa usínať tých 100 odobrateľov a viete, čo som na začiatku povedal, opravte to prosím vás, neprihlásených na odber, zatiaľ sa majte a čus.